Televízie TV Pusté pole a našej relácie Pred oknom za oknom. Je tu avizovaný host minulého vydania Marek Peter Bučko. Dobrý deň. Tak ako minulé, začneme otázku na telo. Marek, povedz si nám niečo o sebe. Čo by som vám mohol povedať? Som dobrý chlapec, nikomu nič zle neprajem. Ste rasista? Nie, som rasista. Ako môj spoluhráč Matúš Čerkála, toho pozdravujem. Tak to odkážeme. Ďalšia otázka. Hodnotenie sezóny. Matúš to hodnotil viac menej kladne. Čo vy? Milé prekvapenie sezóny. Rátali sme s tým, že budeme sa držať o polke tabulky. Vyšlo nám to, že bojujeme o prvé miesto. Je to len dobré. Máme mladých hráčov, ktorých pripravujeme. Zaučame. A to sú aj prípravné zápasy. Minulú sezónu odišlo veľa chlapcov z základnej zostavy, že s vašimi skúsenostiami ste taký líder tímu. Ako vnímate túto úlohu? Keď to zoberiem na seba, beriem to tak. Ale hráme, v podstate sme ten istý kolektív. Zatiaľ, čo minulé sezóny sa spoliehalo hlavne na vaše góly, túto sezónu prekvapil Jan Vrabel. Cítite nejaký tlak od neho, že jednoducho nemáte takú pozíciu útoku? To jedno, kto dá gól, hlavne, že je to predtým, nezáleží, či to dá útočník obranca, podať dal aj brankára, ale hlavne, že je to gól. No, takisto opäť odišiel kapitán mužstva, opäť začne boj o kapitána, váš brat dlho pôsobil na tejto pozícii kapitána. Máte ambície? Je rozhodnutie trénerov, spoluhráčov, ktoré sa zvolili. Chcete ním byť? Ani nie, veľa starostí. Ako napríklad? Neviem. Ďakujem. Mám tu štatistiky trhových cien pre takú zaujímavosť. A zatiaľ ste najdrahším hráčom tímu za 7 kg pomarančov. Napríklad taký Jan Vrabel, 4 kg jablk. Matúš Čerkal dokonca jeden banán. Ako to hodnotíte? Takže ako hodnotíte tieto ukazovatele? Rád by som sa pýtal, z akých štatistík to vyplývala tá hodnota? A to je prosím pekne uefa.com. Milé prekvapenie. A tak tiež som sa chcel opýtať, veľa hviezd odchádza z tímov, väčšinou Bardejov, Lipany. Také už ste ostali takou hviezdou, postupne s Garášom. Takže uvažujete aj vy o nejakom odchode? Prípadne, aký klub by mal poslať tú ponuku na vás? Neuvažujem. Cítim sa to veľmi kolektív. Skvelá partia, tak na čo by som odchádzal? Keď vás oslovia nejaké také tie Lipany? A to je kto? Takisto v mladom veku ste sa dostali do Ačka. Ako hodnotíte sezónu v Ačku z vášho pohľadu, ako seba samého, takisto ako celý kolektív? Mám to ťažké v Ačku. Predsa nie som postavovo vyvinutý ako dospelý chlapi, ale snažiť sa snažím. A tým hodnotím, sme na prvom mieste, tak tam je samo to už vidno na výsledku. Začali také tie ťažké víkendy, keď máte zápas aj v sobotu aj v nedeľu. Dá sa odohrať 180 minút za 2 dní? Dá sa to, ale v tej kondičke, čo som zachavil v krčme, tak to je... Takisto sa v úvodzovkách nemôžete zbaviť otca, trénoval vás v doraste, teraz v Ačku. Aký je to pocit? A táto relácia bude poslaná aj vášmu otcovi, takže... tak... Je to... Cítite väčší tlak na seba? Určite. Ako... Čo vám poviem? OK, tak poďme na podobnú otázku. Takisto pôsobí v týme váš brat, taktiež sa ho neviete zbaviť. Takže ako hodnotíte spoluprácu s ním? Bavíte sa prípadne doma o futbale? Čo vám budem hovoriť? Je známy ako len tak do počtu, že by nás bolo tých 11. Väčšinou nás chodí na tak 10, no ale do počtu je dobrý. Ale celkom spokojný. Najlepšia obrana máme v lige, tak to je zásluhou obrany.
Takisto legendou týmu sa pomaly v mladom veku stáva Jan Čerkala zvaný Karky. Čo vás naučil tento futbalista? Pomínajú sa tam nejaké tie krčmové povesti, okrem nich? Nejaké tie fintičky, tanečky, ale nie. Učil len. V poslednom čase ma učí, ako sa mám správne hodiť, aby mi to rozhodca pískalo v 11. Ja to nepodporujem veľmi, ale keď je možnosť, tak prečo nie? Nemyslíte si, že po tomto sa vám bude pískať menej penál? Ak to uvidí napríklad niekto z vedenia rozhodcov? Ja to tak presvedčivo zahrám, že mi písne aj Howard Webb. OK, takisto váš klub je čoraz populárnejší, dokonca sú tu nejaké také články. Budem citovať z ľubovňanského Korzára. Je to článok o pánovi Karačovi, Vladovi Dufalovi. Je to veľmi mladý a talentovaný hráč. Ako hodnotíte tieto články o ňom? Pravdivé, pravda. Vlado si to zaslúži, maká na sebe. Má väčší talent ako vy? To vám ja povedať nedokážem, to musím posúdiť iný. Takisto aj o vás bol jeden článok na futbal VSFZ, opäť budem citovať. Bratia Marek a Daniel Peter Bučkovci, čo ste nám nepovedali o tomto vašom vzťahu? Ste bratia, alebo o niečom skutočne nevieme? Nie, bratia nie sme, bratranci, ale... Ten vzťah je taký bratský. Tak. Na ihrisku sme ako... sme naozaj ako bratia. Aj mimo neho? V šatni? Pri nejakom nápoji? Hlavne pri tom nápoji. OK, takže Marek, takte sme si mohli na vás všimnúť, že niekedy ste boli takí pokojní, po tom odchode tých takých pilierov mužstva, už ste sa stali taký burlívák, už sa tam hádate aj s rozhodcom, čo sa to deje? Je tu puberta, alebo... Keď boli tie piliere v mústve, tak hádali sa oni ako môj brat Martin, tak niekto ho zastúpiť musel, tak som sa toho chopil. Takže môžeme od vás čakať ešte nejaké prekvapenie, insultujete niekoho alebo podobne? Nerozumel som tomu slovečku insultovať. Takže jednoducho takú zidanovku dáte niekomu? Až tak nie, no ale možno raz kantona bude. Takisto pán Šima Ješko sa uviedol v jednom zápase s Finticami Pľuvancom. Ani to nemusíme očakávať. Krásy. Tak burgý nie som. Ako hodnotíte fanúšikov túto sezónu? Sú skvelí, prichádzajú na každý zápas, či hráme doma, či vonku. Je to fajn, podporí nás to. Máme to... Sú iní počas zápasu v Dorazku a iní počas zápasu Bačka? Áno, lebo Doraz hrá v sobotu a v sobotu... V sobotu máme pracovné povinnosti doma a v nedeľu, keď je voľne, tak každý fanúšik bude si spríjemniť chvíľu pozrieť dobrého futbalu. Takisto povedzte nám, ako číslo trestu máte 9 väčšinou, kvôli čomu 9? Spája sa s tým nejaká taká legenda, príbeh, alebo... Samo sebe som legenda. Neviem, proste sa mi páčia, to je všetko. Takisto sa chcem opýtať na nejaké tie rituály pred zápasom, počas zápasu alebo po. Máte nejaké? Väčšinou po zápase dáme si s chlapcami pivo. Sem tam aj nejaký ten tvrdší alkohol, ale to len sem dám. Zapraška. A pred zápasom nie? Máte zákaz? Pred zápasom pred zápasom to ešte spiatka, trošku drží, ale v pohode, dá sa to. Takže ste veľmi mladý futbalista, veľmi talentovaný, perspektívny. Čo chcete dokázať v budúcnosti? Ja neviem, predvádzať, ďalej dobré výkony, aby pomohli mužstvu. Ďalej postupom času súvisí. Takže to je zatiaľ odo mňa všetko, no a nasledujú opäť divácké otázky. Máme tu nejakú, vidím sa hlási. Čo hovoríte na hráča číslom 3?
Kto je tá trojka vlastne? Jaj, A pán Peter Dufána, som sa dozvedel z mikrofónu, áno. Petrik. Výborný hráč. Davy Beck, Jose Enrique, ten s pravou nohou. Má to mnohé pocity. Je vidieť, že na sebe pracuje, chodí behať každý deň. Prajem mu, nech sa dostane čo len najvyššie. Podporuje na zápasoch. Gól ešte nedal, ale nevadí go. Dal, ale do vlastnej brány, ale to nevadí. Prajem mu, nech daje do tej správnej. Neviem, čo viac dodať. Opäť sa nám ozýva Koželec Times, takisto otázka, čo želáte hráčom, ktorí odišli z týmu? Nech sa im darí. Ste na nich nahnevaní, alebo? Áno, nie. Majú šancu brať niečo, tak prečo nie? Nepokážu svoj talent. Myslíte si, že sa vrátia naspäť do týmu, alebo nie? Raz určite. Raz. Vtedy už budete vy legendou? Ako som už povedal, ja už legendou som, takže... Je to možné. Neviem, máme ešte nejakú divácku otázku? Takže predsa len jedna divácka otázka sa ešte načala. Opäť Jan. Nerozmysleli ste nad prestupom do Orlova? Tak myslím, že podobná otázka tu bola, ale niečo sme nekonkretizovali, takže... Orlov, veľmi zaujímavý klub. Možno raz. Je to celkom dobrý klub, páči sa mi jeho štýl hry. Neviem, či by ma aj chceli, pretože dopočul som sa, že majú mať nové posily, sľubovne. Arek! Uvidíme postupom času. Ale mám... dokonca aj môj spolužiak ide hrať, Robert Baranovský. Je to super hráč, obrovské kvality, dribbling. Takisto je to, sa berie do Čirča a tam chodí za jednou priateľkou. Nebudem konkretizovať. Náhodou, že prišla ponuka, tak určite považujem nad týmto prestupom, lebo je to výhodný prestup. A úplne posledná otázka, volal nám do redakcie Matúš Čerkal a po tom, čo sa dozvedel jedného trhovú hodnotu, jeden banán, chce sa opýtať, aká bola úroda zemiakov u vás túto jeseň. To mi ďakujem. Ste Vasásko-Sicília otázka. No, osobne musím povedať, že aj on mňa. Neviem, čo mám povedať. Ja teda ďakujem Marekovi Peter Bičkovi za dnešné prijatie pozvania do dnešnej relácie. Marek, ďakujem. Ďakujem. A na budúce sa opäť môžete tešiť na zaujímavého hostia. Jeho meno ešte nebudeme konkretizovať. Počkajte si na to. Lúčime sa s vami. Dovidenia, do počutia.